čo, aj my sme nemali normálne nikoho votovať. To opako sme nemali votovať. Však vy ste mali dokončiť tieto úlohy, no. Všetci už mali hotové. Lenže kto vedel, že ty ten deň dnes si, vieš, to je druhá vec. Ja ste vedeli, že to je ako vtedy. Jak vedeli? Na 100% Meliško mohol dať self-report, vieš? A začať vrieskať po Kuboj. To čo ako hen tam to? To čo hen? Ako? Mŕtvola, Jakub, my ja sme šli a naľavo v tej miestnosti bola mŕtvola. Ja som si to všimol, ale ty kokot. Hnedý a strieborní to nemôžu byť, lebo oni boli vo... Ja pozorujem tam Džubeka, ja som tam robil pri počítači, on sa na mňa tak divne stále pozeral, proste on sa toho nechytil, toho tasku. No ako doprava, kto bežal doprava na začiatku? Ja som šiel dolu. Ja som šiel so mnou, ale s tebou Jakub šiel dole. No, ale ja som šiel hneď doprava tam, ako sa robí tá loďka a robil som download. A kde bola mŕtvola? Jakub až doprava na začiatku a hneď dole v tej miestnosti. No a videl som odtiaľ ísť Jakuba, iba Jakuba. Počkajte. Jak mňa vedel, ja som bol vedľa Ondreja, ja som si ani tú mŕtvolu najprv nevšimol. Ja som bol vedľa Ondreja stále celý čas. Kde sa, ja neviem čo tam je. A šiel som dole po chodbe a doprava, tam kde je taký tých 10 monitorov a robil som tam download. Aha. A videl som, že už keď akurát som začal vychádzať a videl som, že tam okolo mňa beží Jakub v ten moment, keď to reportol Ondrej a reportol to manečke, kde bol Jakub. Ale ja som uvedal Ondreja, a Ondrej mi potvrdí, že ja som v pohodičke. A ja som sa, ja som šiel trošku naľavo od neho a videl som moje mihnúť sa mŕtvou, to sa vrátil a reportol som ju. Depresia? Akurát tam prišiel aj tento. Počúvaj. Nie, depresia to není. No. Tak mi tak jak Ondrej. Podľa mňa je to normálne Braňo, ty kokot. Nie si safe, teba sme nevideli, ty si tam bol skorej, ty si to mohol no. Práve, že? Dobre, Braňo. Ja si myslím, že je to Braňo. Teraz pravo dole, ty pepega. Ja jebneme Braňa. Ja jem Braňa votovať. Ale prečo však nemáte absolútne nič, chápeš, že ja som tam ne... No ty tam bol pred nami. Ja to skipujem, ja som to nebol. Však, ale ja som bol tam dole. Ja som nebol dobre, nikde tam. Dobre, môžem sa obhájiť teraz, ďalšie kolo. Však, ale keď ti ešte aj poviem, čo som robil všet... Aký task si robil? Si mohol zapnúť. Download som robil. To je možné. Mŕtvola v elektrike. Ja som robil nejaké rádio, ty kokot. Ja poviem teraz, kto je safe. Safe som ja, Kubo, Bakos a ešte, počkaj, kto tam bol v stafi. Braňo je safe, nie Braňo... Ja som Braňo nevidel, ty kokot. Nie, Braňo je safe, lebo... Braňo, my sme šli spolu, ty si čo doprava, a to ľava... Nie, ja som videl ísť kolem Braňa, Meliška, a išiel som robiť ľavo pri tých veľkých tankoch. A bol tam jediný Meliško. Som videl Džubeka, videl som tam Pakusa a sa mi zdá, že Depku, ale to si nie som istý, viem, že tam boli traja. Čiže my sme tu... Ja som sa s nejakým rádiom tam machol, ja neviem čo to je. Ja si myslím, že... Braňo, my sme šli spolu, ja by si to mohol zapnúť, keď sme šli spolu dvaja. A potom vidíme doľava, ten kanister som naplňal a na ľavou elektrike som našiel mŕtvolu. A ty vraj, že tam bolo... Kundaba. Ale ty si sa tam vrátil a potom si šiel naspäť. Áno, keď som tam šiel najprv, nebola tam mŕtvola, potom som šiel naplniť ten kanister a som šiel naspäť. Ja neviem, ty kokot. A Braňo, ty si odkiaľ prišiel? Tam ja som šiel akurát o nich, admin. Z tej križovatky, ale to ma videl Ondrej. On ma videl, že ja som na tej križovatke, ako sú tie kanistre, že doľava do elektriky a doprava ku vám, tak ja som šiel hneď doprava a on šiel ešte 10 metrov za mnou a potom si ma v tej križovatke aj ty stretol. No ja hej, si myslel, že Braňo, ty budeš pri mne a ty si odišiel. Podľa ty a Konrad. No a poľa na sekúnda, ba na 100%. Vieš, komu bral? A poľa na jeden. Ešte bude jeden, ale. Vy ste tam boli teraz všetci spolu? Všetci?
Ja som s rádiom sa machal, ja neviem, čo to tam bolo za pičoviny. Všetci štyria. Ja som stratený, ty kokot. Nič. No ok, dobre, šiel som smerom dolu od shieldov, ako od elektriky ideš ku shieldom, a od shieldov som šiel hore, kde sa robia tie downloady, tie stračky, tam, no vec, vieš, po pravej strane. A videl som tam Pakosa mŕtvého a teraz som stretol jedine Meliška a Džubeka pri elektrike, čiže jediného som nevidel Jakuba. Takže vysvetľuj, Jakub. Ja som bol úplne niekde v kokote, v nejakom hornom ľavom rohu, ty kokot, ja neviem. A čo si robil posledné dva questy? Ty kokot, ako predtým som robil s rádiom a predtým ako ja neviem, ja som to blúdil jak kokot. Ja neviem, čo mám robiť. Pravne, no neviem, čo mám robiť. A ty máš questy, ale? Ja neviem, ty kokot. Ale čo si robil? Aspoň jeden, dva questy. Však ja som naposledy som robil s oným, s rádiom, ty kokot. Ondrej, ja som bol teraz v elektrike, ty keď si sa pýtal, že ako sa to robí. Elektriku som poprvé nahodil ja a šiel som odtiaľ doprava cez shieldy, šiel som po elektriku, teda nahodil som poistku. Nie, ja som ju nahodil. Ja som ju nahodil. Mišo, odnutý sa po, keď som to nahodil ja. Hej, ja som zabudol, že som odnutý, my sme to dvaja nahadzovali zbraňom. Počúvaj, ale depka prvé polovie sa dal čistý. Dobre, Meliško, počkaj. A ty si čo ako robil? Ja som bol úplne niekde v kokote. Ty si celé kolo hýbal ako uderený a behal si za mnou a nič nerobil. Áno, čo si robil? Lebo ja som zrobil questy a potom som radšej chodil s tebou a robil som questy. Ja som najprv nakonoval kanistu. A ty si robil questy? Môže na ľavo, šiel vidiať ho. A potom som čakal, kým dorobíš ten task, aby som šiel s tebou, aby som nebol. Dobre, a čo si robil v elektrike za tasky, Meniško? No, káble. Počúvaj, ale je 10 sekúnd, nevojtujeme nikoho, normálne dajeme skip a nie, ja dorobíme Braňa, lebo prvé kolo som šiel s depresiou spolu a našli sme mŕtvolu a bol tam prvý Braňo. Ja som nestihol votovať, ty kokot. Ale šva... Ešte je proste jeden a musí zabiť dvoch, takže máme čas. Ja som to tak vedel. Duchové, robte tasky. Robte tasky. My to prehráme, lebo duchové nič nerobia. Nerobím. My sme si chceli potvrdiť teóriu. GG easy, ty kokot. Vy ste tak tupí ľudia, ja vám celý boží čas hovorím, že proste kde kto bol, Jakub sa nevedel ani obhájiť a vy normálne ty ešte povieš, že som to... Ale vy ste tu mŕtvu vlašenú 5 minút dozadu, chápeš? Ja som bol niekde totálne v kokote.
Ja som sa preto začal Meliška vypitovať, lebo Meliško začal na Braňa húkať, len tak chápeš? Ja som nechápal prečo. Ja neviem, lebo budeš prečo to si myslel? Lebo som videl, že... Ale ja neviem, jak to mám robiť, chápeš? Rasťo. Ja s Jakub, či prvé kolo som šiel, ja s Jakubom. A našli sme mŕtvo. Ale to, že si ty s ním šiel, neznamená, ale ako som tam ja mohol byť, chápeš, ja som bol úplne, neviem, kde si bol. No veď, ale veď práve, však ty si, ja som bol 30 metrov pred vami a ty si povedal, že ja som tam bol niekde. No lebo ty si mu povedal, že bol pred nami, vieš. No veď ja som len povedal, že som videl akurát Jakuba ísť z toho smeru, to bolo celé, čo som vtedy povedal. No veď práve, že my sme šli s tým smerom a bola cestou mŕtvola, chápeš. Jakub, a používaj ten sabotáž, ty si nič nerobil. Ja viem, ale ja sa to snažím používať ten sabotáž, ale mne to nikde nejde, raz ťo, chápeš? Mne to nikde nejde. Normálne ja chodím po mape, vidím príjemku nejaké veci, dám sabotáž a nechce, nejde to. Proste to nejde, mi nevyhodí mapu. Cez celú mapu, ty iba klikneš na mapku tam na tie ikonky. Ale ja som tam klikal po celej mape a mne to nič nerobilo. Jakub, a vy keď ste inak... Vyhráli sme aspoň. No veď easy.